Bowlingový turnaj Saonka Cup je už tradičnou oslavou tohto športu po celoročnom úsilí hlohovských hráčov a každoročne sa koná na bowlingových dráhach v priestoroch hotela Jeleň. Turnaj sa teší veľkej obľúbe. Táto tradícia začala pred 7 rokmi a hráči tento turnaj vnímajú ako také ukončenie sezóny, ukončenie roku a každý jeden hráč, ktorý sa turnaja zúčastní, dostane nejakú malú drobnú odmenu. Zúčastnilo sa tohto roku 50 hráčov, mali sme tam 5 detí vo veku od 10 do 15 rokov. Hradská bowlingová základňa v Hlohovci je veľká a úroveň stúpa s každým tréningom či odohraným zápasom. Počas roka prebieha Hlohovská bowlingová liga. Celkovo v lige je zapojených momentálne 85 ľudí, ktorí už odohrali minimálne jeden zápas. A hráči sa zúčastňujú aj iných turnajov v rámci Slovenska. Keďže máme v lige aj družstvo nepočujúcich, tak títo sa zúčastňujú majstrovstve Slovenska a minulý rok sa držali veľmi obstojne. A pekné športové výkony padli i na koncoročnom turnaji Saonka Cup. Z detí sa najviac darilo 15-ročnému Marekovi Ondrejičkovi, ktorý v celkovom poradí skončil na 4. mieste a od stupňa víťazov ho delil iba jeden bod. Zlato so 669 bodmi nakoniec získal Robert Novosad, za ním druhý skončil Miloš Kvasňovský a tretie miesto získal Ivan Pavlík. Najvyšší náhod zo žien s počtom 183 mala Viera Megová a s mužom Miloš Kvasňovský s 224 kolkami. Organizátori plánujú v tradičnom turnaji pokračovať i v roku 2020. Tento turnaj má veľmi dobrú odozvu a tí hráči sa na ňo stále tešia, takže ja verím, že bude pokračovať. Pokiaľ tu budeme mať bowlingové dráhy, ktoré budú fungovať, tak vieme, že ten turnaj bude každý rok. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.